Meno známej šalianskej aktivistky Veroniky Kružlicovej z doby kniúcti. Pani Veronika stojí už viac ako 30 rokov na čele miestneho spolku Slovenského červeného kríža. Jej práca bola nakoniec ocenená aj na celoslovenskej úrovni. Pri príležitosti svetového dňa Slovenského červeného kríža získala spolu s ďalšími 27 dobrovoľníkmi ocenenie, ktoré si prevzala v Bratislave v primaciálnom paláci. Slávnostné odovzdávanie ocenení prebehlo za prítomnosti štátnych tajomníkov, zástupcov ministerstiev a primátora hlavného mesta Slovenskej republiky. Prítomná bola tiež jej excelencia Lívia Klausová a najvyšší predstavitelia Českého Červeného kríža. Ocenených v popoludnejších hodinách prijal prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska.